Tak skrátka, nebolo to nič pekné na pozeranie. Určite sme nehrali našu typickú hru. Špeciálne na tom ľade sa aj ťažko dá niečo tvoriť. Fakt ten ľad bol dosť ťažký, ale nakoniec dôležité je, že sme dokázali zvíťaziť a máme teraz matchball. Tak som si dosť rozumiete na ľade, medzi vami celkom dobrá chémia, hlavne ten gól rozhodujúci gól. Tak s Johnem v podstate som hral skoro celú sezónu a teraz niektoré zápasy sme nehrali spolu a väčšinu zase áno, a keď sme hrali spolu, tak si celkom rozumieme. V podstate ten gól vznikol tak, jak sme sa bavili, lebo oni blokujú strašne veľa striel a povedali sme si, že treba všetko nahádzať pred bránu a Sharpy tam nahodil ľahký puk, ten rebound nejako prišiel ku mne, ja som sa snažil z backendu iba zase to tam nahodiť a Johnny našiel ten puk a dal ho do brány, takže trochu ako so šťastím, ale také góly padajú v play-off. Ale aký je rozdiel treba medzi tým dnešným zápasom a tými dvoma poslednými zápasmi? Tak dosť podobné, oni sú nepríjemný tím a hlavne perfektne napadajú a nedostávame sa ku nejakým špeciálne kvalitným šancám, takže vieme, že to musíme iba nahádzať pred bránu a ísť do brány a dávať tie škaredé góly. Čakali ste, že Minnesota bude až takto nepríjemná v podstate? Tak vieme, že sú kvalitný tím, dokazujú to celé play-off a vedeli sme, že budú hrať takto. Určite my sme neboli spokojní s prvou tretinou a potom v druhej a v tretej sme už našli trošku tempo a bolo to lepšie. Teraz pôjdete k ním zase, bolo by lepšie, keby ste to tam už ukončili? A samozrejme, o to sa budeme pokúšať. Je dôležité vyhrať jeden zápas na cestách, takže tento bude strašne dôležitý a verím to, že to ukončíme. Ja viem, že máte strašne málo času teraz vlastne sledovať aj ostatné zápasy vlastne v tom druhom kole, ostatné týmy, ako to vyzerá zhruba. Tak jasné, keď som doma, tak si pustím aspoň na nejakú tretinku, takže hlavne keď hrajú niekde Slováci, tak určite si to pozriem, ale že by som sledoval úplne každý, to nie. Prekvapilo ťa niečo? V podstate vyrovnaná séria skoro všade, takže nejaké extra prekvapenia nie sú. Ďakujem. Díky. Ďakujem. Super.